Ahojte, vítam vás v treťom trimestri tretieho ročníka Univerzity pre moderné Slovensko, prednáška číslo 8 z cyklu Inovácie pre lepšie zdravotníctvo, dnes na tému Plán Medipartner, motivačný program pre poistencov. Dnešnú prednášku budeme opäť prednášať dvaja. Potom, ako vám urobím svoj odpočet, čo som urobil pre svoje vlastné zdravie ja, príde hovoriť Katka Skibová. Katka Skibová má v HPI na starosti komunikáciu a PR a zároveň sa venuje motivačnému programu Medipartner. Takže, priatelia, odpočet. Na prvej prednáške sme si hovorili o chronických chorobách a o tých rizikových faktoroch, čo ich spôsobujú, takže sme sa rozprávali o tom, čo každý z nás môže urobiť pre svoje vlastné zdravie. Toto je môj odpočet, čo som za posledných 8 týždňov urobil pre svoje zdravie. Chodil som na CrossFit, to je funkčný tréning tu v Petržalke. Snažil som sa 3-krát týždenne, ale nie úplne vždy mi to vyšlo, takže v priemere som chodil 2-krát do týždňa, nie za celý čas. Snažil som sa obedovať viac zdravé stravy, šalát, tofu, nie je úplne, že to vždy to najchutnejšie, ale pomáha. No, ale ako hovoria moji kolegovia, darmo chodím na crossfit, darmo jem viacej zdravé stravy, keď stále dávam veľa cukru do čaju. A odrazilo sa to aj na výsledku, takže 94 kg som mal pred tými 8 týždňami. Podarilo sa podľa dnešného ranného váženia 93, priznám sa, pred veľkou nocou bolo už aj 92, ale veľká noc je veľká noc. Čo sa dá robiť? Takže snažil som sa niečo robiť ja pre svoje zdravie. Ak by som bol v pláne Medipartner, tak možno by som bol za tieto aktivity aj odmenený. To znamená, dostával by som možno nejaké body. Ako tento plán Medipartner funguje, o to vám už porozpráva Katka Skibová. Dobrý deň, ja by som vám rada povedala o tom, ako funguje plán Medipartner na Slovensku. Plán Medipartner začal fungovať v Košiciach a v okolí, funguje od októbra roku 2012 a dodnes v ňom máme okolo 7000 klientov. Títo klienti musia spĺňať dve požiadavky. Sú poistencami zdravotnej poisťovne Dôvera a ich všeobecný lekár je zapojený do plánu Medipartner. Klienti sa registrovali do plánu buď na pobočkách zdravotnej poisťovne v Košiciach a v okolí, alebo priamo u svojho všeobecného lekára. Touto registráciou získali všetky výhody, ktoré plán Medipartner svojim klientom ponúka. Je to objednávkový systém, odmeny za starostlivosť o zdravie a sieť lekárov a nemocníc, ktorí môžu využívať. Dobre, takže objednávkový systém. Dnes, keď idete k lekárovi, môže sa vám stať, že tam budete čakať aj niekoľko hodín, ale klienti plán majú tú výhodu, že čakať u svojich lekárov nemusia. Môžu sa totižto objednávať na presné termíny vyšetrení s garanciou čakacej lehoty do 15 minút. Objednávať sa môžu u svojho všeobecného lekára, cez infolinku Medipartner, čo je naša asistenčná služba, alebo cez osobnú stránku na portáli medipartner.sk. Túto osobnú stránku získa každý, kto sa do plánu registruje, čiže každý klient ju má. Druhou výhodou, ktorú plán Medipartner poskytuje svojim klientom, je to, že za starostlivosť o zdravie klientov odmeňuje. Odmeňuje ich už za vstup do plánu, za povinné očkovania, za preventívne prehliadky u lekára, za využitie objednávkového systému, odporúčanie inému klientovi a za splnenie dohody s lekárom. Táto dohoda sa môže týkať napríklad redukcie v niekoľkých kilogramov hmotnosti. Keď schudnete, dostanete od svojho všeobecného lekára body na váš bodový účet. Môžete body však aj stratiť, a to za nedodržiavanie pravidel plánu. Čo to znamená? Ak navštívite špecialistu bez vedomia vášho všeobecného lekára, prídete o body, je to minus 800 bodov. Ak navštívite špecialistu mimo siete plánu lekárov a nemocníc, taktiež strácate body, alebo ak ste hospitalizovaní bez vedomia vášho všeobecného lekára. To sa ale netýka akutnej hospitalizácie. Ako náhle potrebujete byť akutne hospitalizovaní, nie je to porušenie pravidel plánu. Prepočet bodov,
ktoré získavate, je takýto. 100 bodov sa rovná 1 euro. Len pre ilustráciu, už za vstup do plánu získavate 1200 bodov. Dobre, čo s týmito bodmi? Body a odmeny sa pripisujú na váš bodový účet na osobnej stránke na portáli MediPartner. Za ne si môžete vytvoriť akési nákupné poukážky, opäť buď cez osobnú stránku alebo na infolinke MediPartner, kde vám s generovaním tejto poukážky pomôžu. A môžete nimi platiť časť ceny u našich partnerov v Košiciach a v okolí, čo sú lekárne, optiky, fitness centra, wellness centra, či samotné nemocnice a lekári, ktorí poskytujú nadštandardné služby alebo platené služby. A práve tieto môžete hradiť nákupnými poukážkami na partnerov. To bola druhá výhoda. A treťou výhodou je sieť lekárov a nemocníc, ktorú môžu klienti využívať. Títo lekári, či už všeobecní lekári a špecialisti medzi sebou komunikujú a snažia sa koordinovať starostlivosť o svojich pacientov. Tak zamedzujú zdvojeným vyšetreniam, zdvojenej liečbe a vám šetria čas, peniaze a vaše zdravie. Do blízkej budúcnosti pripravujeme aj novinky, budú to plány zdravia alebo programy zdravia. Keď potrebujete znížiť svoj cholesterol, zbaviť sa fajčenia, schudnúť, či manažovať vaše chronické ochorenie, môžete sa prihlásiť do takéhoto programu a ak ním úspešne prejdete, opäť budete odmenení, nehovoriac o tom, že urobíte niečo pre svoje zdravie. Ďalšou aktivitou, ktorú pripravujeme, je klub MediPartner, je to akési nadštandardné členstvo, ktoré však už bude spoplatnené, ale bude klientom poskytovať väčšie výhody. Priatelia, na záver. Chcel by som sa vám veľmi pekne poďakovať za pozornosť počas 8 prednášok tohto nášho cyklu, ktorý mal názov Inovácie pre lepšie zdravotníctvo. Chcem sa poďakovať mojim kolegom Tomášovi Salajovi, Angelike Salajovej, Katke Skibovej za to, že spolu so mnou prezentovali. Ak máte akékoľvek otázky smerom k zdravotníctvu, kľudne mi píšte na pazitny@hpi.sk a ak sa zaujímate ďalej o zdravotníctvo a čo sa deje v zdravotnej politike, nezabudnite nás sledovať na www.hpi.sk a na Facebooku. Buďte zdraví!